Čauky mňauky, zdraví vás Mišík a vítam vás pri štvrtom kole šachovej olympiády v Chennai v Indii. Pozrieme sa na výkon našeho ženského tímu, kedy po naozaj že debatli 4-0 s Ukrajinou sme opäť nasadli na takú víťaznú vlnu a podarilo sa nám v štvrtom kole zvíťaziť nad takou exotickou krajinou Singapurom, a to v pomere 2,5-1,5. V zápase sme videli 3 remízy a jednu výhru na poslednej šachovnici. No a poďme sa pozrieť veľmi v rýchlosti na to, čo sa vlastne dialo na šachovniciach. Na jednotke s bielými figurami hrala naša Zuzka Borošová proti Aniela Kegaj. Zuzka je VGM, jej superka s čiernymi je ženská intermajsterka. Rozdiel ELA nejakých 150 bodov, čo nie je úplne akože veľa. Samozrejme, že Zuzka bola v tomto zápase favoritkou, ale teda partia skončila remízou. No a čo sa stalo v tejto partii? Opäť teda vidíme otvorenie. No a tu prišla taká veľmi pekná vec. Strelec krát F7, takže hneď taká akože obeť, vylákanie toho čierneho kráľa vlastne z ukrytu, kráľ F7 jediné. Jazdec na E5, toto je taký typický motív s vidličkou a vlastne s dvojúderom. Kráľ F8, jazdec zobral na G4, dáma zobrala na D4, teraz pozor, lebo visí ten jazdec. No a akože v princípe biela nemá ako keby žiadnu figuru navyše, ale čo sa jej podarilo je to, že vlastne rozbila to rošadové postavenie čierneho, a plus vlastne čierna má izolovaného Ečkového pešiaka, ktorý môže byť vlastne potom slepci niekedy aj terčom útoku. Takže z pozičného hľadiska je to výhoda, aj počítač preferuje vlastne tú pozíciu bielej. Výmena. Mala rošada král G7, takže čierna uvoľňuje cestu veži, takzvaná umelé ošáda, jazdec na C3, jazdec na C6, jazdec na E4. Hneď Zuzka sa snaží ísť ako keby do nejakej protiofenzívy, dáma E5, C3. C3 kvôli tomu, aby mohla niekedy vlastne aktivizovať svojho strelca, a pešiak na B2 by zostal nekrytý. Zároveň to C3 je aj veľmi celkom užitočné, pretože vlastne limituje polia práve jazdca na C6, takže je to taký celkom multifunkčný ťah. H5 zahrala tá čierna, možno vlastne plánuje nejaký taký útok alebo postup na tom kráľovskom krídle, tým, že vlastne vežu má na H8, tak si povedala, že ju nebude nikde posúvať do centra, ale naopak skúsi vyvinúť tlak na tom kráľovskom krídle. Strelec E3, B6. B6, priznám sa, že som nejak ako keby úplne tomu nepochopil, možno akože nechce strelca dostať, alebo jazdca, že by skočil na C5 a odtiaľ prípadne na nejaké D7. Veža na F1, H4. H4 počítač ukazuje, že je to chyba, aj tu vidíte, že je to červený ťah, a Stockfish hovorí, že je to plus 3,6 pre bieleho, no ale z praktického hľadiska hrajte tú partiu. Ono v podstate, tá výhoda tej bielej je v tom, že má ako keby aktívnejšie figury, plus tá väža vlastne môže sa zapojiť s tempom do hry, keď vlastne zmizne strelec a jazdec z Ečkového slopca, a predsa len postavenie kráľov je oveľa teda nebezpečnejšie pretože ten kráľ naozaj sa tu môže dostať rýchlo pod útok. Jazdec A5, napadnutá dáma na H4 s možným vlastne výpadom na D7, dáma F5, vymieňa figuru, ktorá bránila kráľa. Teraz vlastne už tá posledná rada je, alebo tá predposledná rada je nejakým možným miestom vniku, plus teda ten strelec na E3 tu stojí pomerne veľmi dobre, kdežto ten jazdec na A5 je taký opäť misplacenutý, strelec na F4, no a tu teda biela má že veľkú výhodu, a strelec F4 zrazu ako keby o tú výhodu prichádza. Zámysel strelec F4 bol zrejme asi napadnúť možno pešiaka na C7, respektíve dostať vežu na E7, ale rozmýšľam nad tým, že či nebolo možno šikovnejšie zahrať strelec na D4 a dať ho ako keby na tú diagonálu vlastne s útokom na toho kráľa, s tým, že vlastne aj veža
sa môže dostať na E7 v tejto chvíli. No a je to také nepríjemné, akože ona sa tu možno obávala nejakého možného C5, ale možno to bolo aktívnejšie. OK, stalo sa strelec na F4, G5 napadá, strelec na C7, vidíme, že čierna obetovala pešiaka a zrejme tu bude teda pokračovať v nejakom útoku, áno, H3 sa hneď aj stalo, šach, takže každá si ide ako keby svoje. Čierna realizuje dôsledne pomerne ten plán vlastne útoku na tom kráľovskom krídle a biela zase naopak sa snaží aktivizovať figury cez centrum šachovnice, takže čierny kráľ zostáva šach, ale G6, G4 a toto opäť počítač vyhodnocuje ako chybu, respektíve ani nie že chybu, ale že čierny, respektíve biela prichádza o tú svoju výhodu. G4 vlastne napadá tú dámu a možno zámysel toho ťahuje aj vlastne ten, že tomu kráľovi zobrať nejaké ústupové polia, ale schválne skúsme si dať nejakého stockfisha, že čo on hovorí, že by bolo lepšie. Veža na B1, pardon, veža na D1 a možno vlastne s takým plánom dať ho na dať tú vežu na D7 a odtiaľ to nejak šachovať s nejakými možnými matmi alebo takto sa s tým pohrávať. Možno toto bolo ako keby šikovnejšie, ale tak ťažko to hodnotiť ako zlý ťah, lebo vlastne teraz aj to H3 tu zostáva ako keby také osamotené. Dáma F3, aha, no a teraz je ozí mat, teraz je ozí jednoťahový mat. Našťastie teda Zuzka tu mala záchranu v podobe šachu, král ustúpil, dáma na E4, dáma je krytá a zároveň vlastne bráni tej dáme dať mat. Dámy sa vymenili, takže prechádzame do koncovky. Do koncovky, kde má biela pešiaka viacej, mala by mať aj nejakú takú minimálnu výhodu, ale teraz tie čierne figury sú, nechcem povedať, že aktívnejšie, ale práve ten pešiak na H3 je taký akože dosť nepríjemný, lebo kedykoľvek sa veža dostane vlastne na ten prvý rad, tak vlastne je to hneď mat, keďže ten kráľ nemá ako keby miesto úniku. Strelec na G3, jazde C4, veža E2, veža HD8, F4, takže hneď to ako keby otvára, veža D2. Veža a D2, OK, je napadnutý vlastne pešiak na B2, plus teda aj tá väža, takže ona sa rozhodla vymeniť. Král F2, jazdec na E4, král F3, jazdec G3, král G3, GX, F4, král F4, väža D8. No a stále má biela vlastne opešiaka viacej, ale teraz to tu aj bliká, že vlastne král E3 vypúšťa výhodu. Král E3 vyzerá ako veľmi prirodzený ťah, lebo teda aspoň takto mi rozumiem, že sa snaží zabrániť vniku vlastne tej veži na druhú alebo tretiu radu. Dám iba takú kooperatívnu variantu, že ak by išiel král napríklad na G3, tak môže vlastne toho pešiaka aj takýmto spôsobom napríklad pokryť, alebo možno ísť aj ambicioznejšie hneď na D2 odtiaľ vlastne ohrozovať. Ale vráťme sa do partie. Prečo král E3 je chybné a čo bolo možno lepšie? Skúsme sa zase poradiť s múdrou. Veža F1 hovorí počítač, že bolo lepšie. To znamená, že pustiť vežu na to D2, napriek tomu akože nechať si to napadnúť. Skúsme teda král G3. A teraz keby, aha, král G3 a vlastne tu hrozí zobrať pešiaka s tempom, plus teda aj tohto by sme odobrali. Ale tak skúsme teda takto ako keby veľmi kooperatívne zobrať šach, král G5. A veža na F5 šach, král G6 a on ho ani nevezme hneď, lebo nie je dôvod, to by vlastne zobral a to už by tá čierna mala možno výhodu, ale vlastne zahrať veža na F2, no a teraz vlastne tá čierna je ako keby možno aj nútená brať alebo meniť tie veže, čo vlastne vedie hneď výhre, alebo po nejakom ústupe jednoducho vezme pešiaka, no a teraz má biela dvoch spojených pešiakov a tú partiu by vyhrala, ale sami vidíte, že je to pomerne, no nechcem povedať, že či náročná kombinácia, ale zase vráťme sa k tomu, že biela má v tejto chvíli 2,5 minúty a spočítať to nie je úplne jednoduché, preto král E3 ide ako taký prirodzený ťah, že vlastne blokujem tú väžu, no ale prišlo král G5, väža G1, pokryla si toho pešiaka,
Veža E8 šach, no a tu už vidím, že sa vlastne ako keby opakovali ťahy. Hop, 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 hop. A dokonca král E4 je akože prehrávajúci ťah, ale z EME Zuzka navrhla teraz Emizu a čierna ako keby automaticky zobrala a král E4 je... Aha, to z EME král E4 sa neudialo v partii, iba ona postavila vlastne na tú digitálnu šachovnicu toho kráľa na E4, pretože neverím tomu, že by si nechala dopustiť takýto ako keby ťah a tá je super, aby toto už je videla a už je by to zahrala, takže je dosť možné, že je tu iba chyba ako keby v tom online, že stalo sa kráľ E3 a vlastne bola to Emiza a oni vlastne hneď stávali tých kráľov a pri tej Emize sa vlastne králi stávajú na E4 a na E5. OK, takže to bola prvá partia, prvá Emiza. Poďme sa pozrieť na partiu číslo 2, respektíve naša druhá šachovnica. Otočíme to. Bieli mi hrala May N. Emanuela, zrejme, áno, N. HNG, HNG je priezvisko, versus naša Euka Repková. No a čo sa stalo v tejto partii? Ešte je pes LC4, jazdec F3, LC5, C3, jazdec F6, D4, zobrala strelec na B4, šach, jazdec BD2, jazdec na E4, malé ošáda, SD2, D5, strelec B5, malé ošáda, zobrala. Tu sme stále ako keby v teórii jazdec E5, strelec na H6, napadla vežu, veža na E1, C5, dobre. No a teraz prišlo F3, čo trošku akože sa aj počítaču nepáči. Zamysel jednoduchý, ako keby vykopnú toho jazdca a možno dobrať pešiaka na C5. Ale v podstate tá čierna nemusí ustupovať, ale jednoducho to sa stalo aj v partii. Vezme na D2, dáma D2, dáma na D6, to znamená, že ak vezme, tak síce pozor, ak vezme... Tak, toto by bola zrejme chyba. A nebola by to chyba, pardon, lebo je to so šachom. Takže musí ustúpiť a teraz má čas, ako keby ani tú vidličku. OK, takže dáma D6, pomená späť. Veža AC1, teraz už je to také akože urgentnejšie. C4 blokuje, robí si ako keby voľného pešiaka. No, čierna stojí lepšie, aj tomu počítaču sa to viacej pozdáva, plus má pešiaka navyše, veža E3, F6, takže vidíme tu rovnaký motív, ako keby vyháňania toho jazdca z centra. A jazdec centra je naozaj vždycky veľmi nepríjemný. A v tomto našom prípade ten jazdec stojí na čiernom poli, na E5, to znamená, že vlastne ani ten strelec ho nikdy nevie odtiaľ ako keby vykopnúť. Našťastie tu mala ešte toho pešiaka, s ktorým ho mohla zahnať na G4, išla veža AB8, teda na voľný stĺpec, B3, H5, opäť sa snaží obmedzovať toho jazdca, jazdec na F2, veža F8, jazdec na H3, už teraz naozaj tá čierna stojí plus, teda minus 2,17, teda celkom ako keby oveľa lepšie, veža na E3, dáma na E3, strelec na B5, ale zrejme tú výhodu, alebo tú pozičnú výhodu, plus teda aj toho pešiaka niekde vypustila, pretože po jazdec F4 dokonca jej výhoda sa zväčšuje. Veža na E8, napadnutá dáma bola, takže musela ustúpiť H4. A4, napadnutý strelec, strelec na A6. Bx C4, strelec na C4, ten strelec tu stojí výborne. Má ako keby ozla do celej pozície. Ten jazdec nemôže ani veľmi odísť, pretože veža ide na druhú rádu, odtiaľ to bude kryta tým strelcom, čo je dosť nepríjemné. G3, teraz úplne to čierna ako keby kazí, vidíte sami, jak vlastne ten posuvník tu behá, to samozrejme treba takého pešiaka zobrať, už aj ten král tu bude teraz slabší, prichádza G5, zase vyháňa toho jazdca na H5, veža na E2, to je presne to, čo som spomínal, že keď ten jazdec F4 odíde, tak veža ide na druhú rádu, napadnutá dáma, plus teda odokrytý král, fúha. A toto skončilo Emizou, čo sa tu stalo? Dáma C3, dáma E6, obsadzuje stĺpec, plus teda tá dáma môže rovno nabiehnúť na H3, hroziť nejakými matmi. G4, dáma na D6, teda snaží sa odtiaľ to dať mat. F4, GX F4, nemohla samozrejme dámu, pretože F4 je kryté jazdcom. Dáma na F3, teda snaží sa vlastne toho pešiaka keby blokovať.
Veža ed i vyháňa dámu, dáma na f2, král f7, veža e1, dáma e6, výmena, úplne v pohode. Pešiak napadá dámu, ale pešiak navyše môže postupovať s dodámy na ďalšom poli na e2 je vlastne hneď, keď ty tam by hneď mohol ako keby ísť. Musí si dávať trošku na pozor, pretože napríklad tu hrozia nejaké šachy, odtiaľto, prípadne ak tá dáma sa vzdiali, tak aj f6 môže byť napadnuté. Král g6, pekne. Samozrejme nejaké dáma f5 nám nevadí, to by sme vymenili. Dáma na g3, dáma na e4, teda centralizovať dámu, odtiaľ to môžu tiež nejaké šachy hroziť. Jazdec na f4 šach, král f7, jazdec na g2, aha, a tuto aj to svieti červeným, dáma na d4, tak čierna zobrala pešiaka a nechala si dať takýto trestuhodný šach. Ja pozerám aj na hodinky, že ona mala 2,5 minúty, nechce sa mi veriť, že za 2,5 minúty alebo za 2 minúty, ktoré Evka rozmýšľala, nevidela tento šach, ale možno, že to podcenila. Možno si myslela, že je to v pohode, ale potom vlastne zistila, že bielej sa tam podarí dať nejaký väčší šach. No väčšiná škoda, lebo tu možno stačilo, ja neviem, možno uhnúť kráľom, alebo ísť aj pešiakom dopredu, jednoducho dodámy, skúsme len tak akože zapnúť presne hneď, akože ísť dodámy, a keby aj prišlo dáma C7 šach, uhnem na G6, môže dojsť jazdec na F4, akože keby som bol veľmi akože odvážny, tak vezmem asi aj na F4 tak a postavím si dámu a som úplne v pohode, mám figuru viacej, ale keby sme chceli byť akože, a nie, aj počítač to hovorí, že je to asi najlepšie pokračovanie. Fúha, tak dáma D4, no a išlo teda dáma na C7, šach, král F8, no a teraz už ho iba tuto vlastne takto šachuje do kolečka. A je to emiza, aj počítač hovorí, že je to emiza. Ak by išla povedzme na nejaké, teraz zase povedzme na to C7, král G6, tak to je dokonca aj PRT, pretože príde čo, jazdec na H4 alebo F4, pomôžme si jazdec H4 šach, teraz vlastne toto má odrezané, tieto dve polia sú odrezané, môže ísť iba na G5, a išlo by jazdec na F3, aha, takáto krásna vidlička, dokonca úplne vynútená. Takže to znamená, že vlastne tá čierna nemohla vlastne vstúpiť na pole G6 kvôli vlastne tejto vidličke. Fúha, tak toto muselo Evku akože strašne mrzieť. Škoda toho, lebo to bol celý bod na stole, jak sa hovorí. Poďme pozrieť tretiu šachovnicu, kde hrala Zuzka Hagajová bielými. Proti oveľa slabšej súperke Mei Xian Yunik Hng, takže to boli asi možno sestry, lebo majú rovnaké priezvisko, a tu teda Zuzka mala obrovskú aj takú akože tú elovú prevahu, pretože má skoro 2300, aj súperka má 1823, takže hovoríme o skoro 450 bodov. A čo sa stalo, že teda nevedela ako keby pretlačiť nejakým spôsobom tú výhodu. Opačné rošády, takže Zuzka akože jasne išla na nejaký akože aktívny plán hrať na výhru. F3, A6, G4. Toto je vlastne veľmi typické v tejto Sicílke, že vlastne ten biely sa snaží ako keby tými pešiakmi zautočiť na čierneho kráľa, a čierna samozrejme veľmi správne zase útočí vlastne na toho bieleho kráľa na dánskom krídle. Strelec H6 snaží sa vymeniť toho domovníka. A pozrite sa, jak odvážne hrá čierna, neustupuje s tým strelcom, naopak napadá jazdca na C3, jazdec na D5. Aj keď teda podľa počítaču je to hodnotenie v prospech bielej, a to výrazný, vo výraznom prospechu plus 2 aj niečo, jazdec na D5, AxD5, strelec H6, dáma H6, E5, napadnutý jazdec na C6, takéhoto nepríjemného jazdca si tu dokonca sa Zuzke podarilo dostať. Tu treba hlavne opatrne s tou dámou, pretože jazdec na E7 môže byť veľmi, veľmi nepríjemný šach niekedy. Ukážeme si kooperatívnu variantu po dáma B6, jazdec E7, šup a mat. Takže toto je, tu si naozaj musí ten čierny dávať pozor. Dáma na F6 právne sa snaží zase ku kráľovi a vymeniť tú dámu, dáma E3.
A5 pokračuje vo svojom aktívnom pláne postupu na dámskom krídle, G5 zúska zase na tom kráľovskom krídle, dáma F4 snaží sa vymeniť dámy, čo je pochopiteľné. Zuzka je mení, lebo teda má aktívnejšiu pozíciu, tak to asi vyhodnotila, že by to mohlo byť OK, napada pešiaka, strelec na B7, strelec na B5, F6, H4, FxG5, HxG5, snaží sa vlastne udržať také, ako keby to zoviete na tom kráľovskom krídle práve tým pešiakom, plus to vežo, to znamená, kráľ, ak by niekedy chcel ísť pomôcť v tej koncovke do centra na F7, tak vlastne páda na H7 ten pešiak, plus zároveň vlastne ten pešiak na G5 obmedzuje postup toho H5 pešiaka, kráľ G5, dáma D2, veža F5, ale veža D2 z EME bolo také nejaké slightly pochybenie. Nuž, dobre, ale to stále akože hrať takúto koncovku, sa môžeme baviť o pochybeniach, veža AF8, ale tu teda počítač ukazuje hneď, že akože obidve spravili slabší ťah, jazdec na D4, teraz dokonca čierny stojí na tom lepšie, strelec na D5, že bola chyba, ale len tak teda schválne, že aha, veža na G5, že bolo oveľa, oveľa lepšie a strelec na C6, Strelec na C6, DX C6 a toho pešiaka z EME tá čierna dokáže zastaviť, ale teda mala by teraz v tejto chvíli o pešiaka viacej, takže toto by preferoval počítač. Nuž, ale čierna sa teda rozhodla zobrať priamo pešiaka, jazdec na F5 šach. V tejto chvíli má biela vlastne kvalitu viacej a má akože úplne vyhratú pozíciu a napriek tomu skončila remízou, no rozmýšľam, že čo sa mohlo stať, čach, ale uvidíme. Veža na F7, výmena, logicky, teraz pozrieme sa, že tu môže vlastne zoberať, to sa aj stalo, šach, král E6, strelec na E2, král F5, veža A7, akože správne sa snaží napadať tých pešiakov, H4, A3, BX, A3, BX a král na G5, OK, tak tuto akože tohto pešiaka dala, ale čo mala robiť, veža H7, slgo 8, veža H8, strelec D5, teraz je akože ďalší pod palbou, veža D8, jazdec na B7, stále biela má obrovskú výhodu, je napadnutá veža, len teda musí to nejakým spôsobom technicky pretaviť, veža H8, nechce vlastne toho krála pustiť cez ten háčkový stĺpec, napríklad napadnúť toho F3 pešiaka, král F6, král D2, zapájame krála. Išlo jazdec A5, čo dokonca počítač hneď označuje ako za hrubú chybu plus 6,5. Ale a Zuzka hrá aj dobre. Pozrite sa, stále drží tú výhodu. Šach, uhne, veža C8. Tak ako keby pomaličky ju vypúšťa. Vidíte, počítač hovorí, že veža B8 bolo lepšie. No tak rozhodnite sa so 40 sekundami, čo je ako keby z praktického hľadiska lepšie, veža C8, ale stále má tú výhodu, stále má veľkú výhodu, vlastne má tú kvalitu. Takže povedzme, že nemusí sa nikam ponáhľať. Veža E8 šach, snaží sa ako keby dostať toho kráľa možno do centra, vytlačiť tie figúry a následne získať niektorého z ďalších pešiakov, aby mohla potom realizovať svoju nejakú výhodu. Veža H8, kráľ E5, veža H6, ohrozila král F6, veža H1, král E5, veža E1. Tu teda biela hľada trošku plán, ale vidím, že im aj nabehol extra čas. Král F6, král na B4. Stále hovoríme o pomerne veľkej výhode. Strelec na C6, strelec na D1. No a strelec na D1 teda počítač hovorí, že je už ako keby slabší ťah a v podstate hovoríme o vyrovnaní. Ale prečo vyrovnanie? No, ona ustupuje jasom na E6, čo teda stále je, že plus 1, čo je práve ten pešiak, ktorý má biely navyše, alebo tú kvalitu. Král na C3, jazdec na G5. Tá čierna to hra výborne proste postavila takú nejakú barikádu a plus stále teda vytvára nejaké hrozby. A pešiak na F3, keby padol, tak by to bolo fakt nepríjemné, lebo vlastne tu sú dvaja spojení voľní pešiaci. A to už akože to, že mám kvalitu viacej, veľa nezaváži, pretože tí pešiaci sa vedia rýchle rozbehnúť. Plus je tu ešte kráľ, kto ich podporuje. A to by mohlo dokonca sa aj otočiť pre ospech bieleho. Veža F1, kráľ E5, strelec E2, kráľ F6, kráľ D2, E5, C3, F6, kráľ D4, jazdec E6, šach,
L, CTI jazdí z G5 L, D4. OK, takže v podstate tu sa dohodli na emíze, predpokladám, že biela Zuzka ponúkla emízu, lebo v podstate nevie spraviť pre OGS. Tieto centrálne polia sú vlastne pre to L ako keby nedostupné, zablokované. A čierna veľmi šikovne teda uchopila tú bielu vlastne za toho pešiaka na F3, ktorého musia kryť obidve figúry. Nevie sa k ním ako keby dobre dostať kráľ, pretože tie polia sú vlastne stále chránené a fakt sa k nemu jednoducho nevie nejakým spôsobom preštrikovať efektívne, možno cez nejaké B2 a tadeto, ale to je také ošemetné, že by ten kráľ tadeto išiel, lebo zase by ponechala na pospas to dámske krídlo, čo predpokladám nechcela. Takže Emíza, škoda toho, vidíte, že aj tá technická koncovka chce to ešte nejakú zručnosť a keď tá čierna sa zakusne a odoláva, tak dokáže odolať aj oveľa silnejšie hráčke. No ale poďme sa pozrieť na tú našu jedinú, ale za to víťaznú partiu, kde sme mali čierne figúry na štvrtej šachovnici. Bieli mi hrala Kung Fang, Kun, pardon, Kun Fang a čiernymi naša VM Alenka Mervová. No a tá mala teda trošku ešte slabšiu súperku 1766, Alenka má 2165, to znamená, že opäť tu máme veľký, veľký výkonnostný rozdiel a myslím si, že práve aj vďaka tomu Alenka teda podarila sa jej pretaviť partiu do úspešného konca. Opäť tu máme nejakú v podstate teóriu, vidíte, že tie ťahy sú v zásade vyrovnané. Jazdec na C4, teraz trošku ako keby tá čierna sa dostala, nechcem povedať, že do komplikácií, ale teda počítač vyhodnocuje toto ako nie úplne najšikovnejší ťah. Jazdec D4, dáma D7, výmena, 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 veže, výmena, veže. B3, napadnutý jazdec, musí niekde uhnúť, na B6 sa rozhodla. No a biela zrazu získava veľkú výhodu, plus 3. Tá veľká výhoda teda plynie z jej takého aktívneho postavenia figúry, aj ten jazdec môže skočiť na C6, čo je dosť nepríjemné. Ale teda, aj nie že na C6, ale hlavne ten pešiak na B5 je vlastne úplne brutálne slabý. Ona ho berie dokonca s tempom, napadla dámu. No a pešiak napríklad na bečku je zrazu voľný a môže byť fakt nebezpečný. Takže tu vidíme, že napriek tomu, že Alenka má obrovské ako keby väčšie skúsenosti aj tú výkonnosť, tak jednoducho tej bielej vyšlo to otvorenie a stojí v tejto chvíli objektívne na výhru. C4, veža A1, jazde C6, E5, toto úplne dokonca plus 7,16, DX E6, FX E6, dáma E2, no biela to musela strašne niekde pokaziť, E5, dáma B2, napadnutá veža. Čo sa tu mohlo stať, že vlastne tú výhodu ako keby nevydržala strelec na B4, ďalší pešiak pod útokom, toto je úplne, úplne hrozivá situácia pre čierneho, ale teda Alenka držala a vidíte malička nepreznosť F3, počítač by navrhoval napríklad niečo ako H3, ona zrejme nechcela tam dopustiť toho jazdca, aby nezautočil na pole F2. Takže to vymyslela takto. S tým, že vlastne možno si robí ako keby tú cestu prekrála do centra a jazdec na D7. Ale stále má biela obrovskú výhodu plus 3,2 jazdec na C5. Veža D1, jazdec E6, LS B4, jazdec E8. Takže Alenka akože drží. Je to veľmi, veľmi nepríjemná situácia. Ale teda rozhodla sa, že bude to držať zubami, nechtami a bude ako keby čakať možno na malé nepresnosti tej biele. A keď sa pozrieme aj do zápisu, tak zrazu tu vidíme 4 slabšie ťahy za sebou, kde predpokladám sa tá partia trošku ako keby aj vyrovnala. Dáma na B6 šach a už ten posuvník nie je taký brutálny a po dáma F2 vlastne tá biela úplne, úplne vypúšťa tú výhodu. Úplne vypúšťa tú výhodu. Môžeme sa schválne pozrieť strelec A4. Počítač hodnotí ako nepresnosť, ale dáma D2. Možno trebalo vlastne držať to napätie a zaútočiť na toho D-čkového pešiaka vlastne raz, dva, tromi figurami. Takisto čierna to vlastne drží troma, ho, pardon, nie, iba dvoma figurami, takže musela by opäť nejakým spôsobom toho pešiaka kryť, ja neviem, možno nejaké
dáma na C7 a podobne. To znamená, že držať ten tlak alebo to napätie. Poďme ale teda naspäť k partii, čo sa tu udialo po dáma F2. Aha, Alenka veľmi šikovne ako keby dáva vežu za dve figúry. Takže budeme tu mať takúto zaujímavú rovnováhu. Avšak zbavila sa teda veľmi, veľmi dvoch nepríjemných figúr. Ja to ešte takto na chvíľočku dám naspäť. A naopak, zrazu jazdec je brutálne aktívny, pozrieme sa na neho. Veža na A3, no a už je doslova ten čierny, alebo tá čierna na koni, tak to skúsim trošku obrazne, tá dáma na B6, s tým, že keď tá dáma niekde ustúpi, tak tu môžu byť až dokonca také odťažné dvojšachy s dámou a s jazdcom, ale na A5, dáma C5, B4, ďalšieho pešiaka, takže už dokonca má aj materiálnu výhodu dáma A2, no a tá biela teraz už podľa mňa úplne, úplne panikári. Už sa chyta každého ako keby ste bielka, ale je si vedoma toho, že výhodu, veľkú výhodu brutálne vypustila. No a evidentne tu sa už z toho ako keby nedokázala spamätať. Tá čierna má veľkú výhodu a Lenka vedela, že v tejto chvíli už má všetky triumfy vo svojich rukách. Nepustila to pešiakom, ide nekompromisne dopredu. Pozrite sa, jak ho podporuje strelec na D2. Ten pešiak vlastne už má úplne vydláždenú cestu a nič mu nestojí, nič mu v podstate nezabráni v nejakom postupe. No a tá biela sa vzdala. Krásna partia, krásna ukážka takej silnej vôle, že aj v zlom postavení treba jednoducho bojovať, aj keď teda muselo to byť veľmi nepríjemné, keď hráte so slabším súperom a dostanete sa do takýchto nejakých patalí, ale treba sa naozaj o to pokúsiť. No a Alenka nie len, že ako keby ustala ten tlak bielej, ale dokonca sa jej to podarilo otočiť a partiu pomerne potom presvedčivo vyhrala, k čomu jej gratulujeme a tešíme sa, lebo vlastne to znamená víťazstvo pre nás 2,5, 1,5 so Singapurom. No a v tom kole teraz sme zvíťazili a tešíme sa na 5. kolo. Ak sa vám táto analýza páčila, budeme rád za váš like alebo komentár pod videom, takisto odber tohto kanálu. No a teším sa na vás pri ďalšom videu. Čauky, mňauky, zdraví vás Mišík.